Ninka nám teraz povie, že kde sme. V Prahe. Ona sa rozplakala, že sa teší, že je v Prahe. Zdravím vás všetkých, zdravím vás z Prahy. Práve šlapeme na nejakú rozhľadňu a sme tu stará dobrá partia, čo znamená Norík s mojimi slnečnými okuliarmi a títo dvaja Paži s Dankom. Všetkých vás zdravíme a dúfam, že tento trip užijete spolu s nami. To už bolo lepšie, Norík. Super to je. 10 Noríkov z 10 Noríkov. Paži, povedz, kde sme? Kde sme? Petřín. Sme na Petříne. Na tejto krásnej rozhľadni. Ako sa ti páči na rozhľadni? Je to krásne, vážne odporúčam. To tu ešte nebol. A určite tu už každý bol asi. A je tu strašne veľa ľudí, keď to není toľko ľudí, tak je to lepšie, ale aj tak si to užívame, je to super. Má lepšie gumy ešte. Pekne sme sa pošmykali. Ideme ďalej do hľadiska zrkadlového. Aha, Paži. Není tu. Tu je Paži. Where is the Hermiona? Hermiona, ukáž sa. Ahoj. Naša Hermiona. Nie je krásna. Zdravím všetkých. Ale Hermiona nie je tak pekná. Ďakujem. Ideme smer Pražský hrad. Teraz Ninka. Daj salto. Čo spravila by som Araba, ale... No však áno, ale nie tuto. Prečo? Prečo? Tak ale že... Na kameňoch. Tak kde chceš, dobre? Ja to spravím. Ahojte. Je skoro tma a my sa zase potulávame po meste. Gas je za nami. Zase nevieme kade ísť, ale vieme kade ísť, je to tu krásne. A to som už hovoril, ale ideme ďalej. A triafame sa sem, tu je Pražský hrad a tam sa chceme dostať, takže nejako tam. Keď 21-roční chlapci hrajú na haňačku. 22. Ale práve to... Nemáš 22, máš 21, dobré? 9 dní. Dano sa tu vystatuje, že už má 22 a pritom má 22 až za 9 dní. Ešte 22 dní. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday.
been in Prague. Wir sind in Prag. And wir been in Prague. Wir sind, Norik, wir sind in Prag, ja? Wir sind in Prague, ja. To ja tam Ja, ty, on, ona. Spoveď svoj pocit, aký máš. Svoj pocit? No. Som tretíkrát v Prahe, alebo štvrtý. Je to také isté, ako to bolo. Mega. Je tu veľmi pekne, je tu strašne veľa ľudí, ale je tu pekne. Je tu pekne a Bratislava sa na to síce chytá, ale no, skoro sa nechytá. Je to tu lepšie. Som strašne radšená. Mám tu svojich najlepších kamarátov a všetko je super. To bolo krásne, to bolo krásne. No poďme! Mne sa to páči tiež. Super teraz čas. Asi 4 hodiny sú a naozaj krásne. Pomaličky sa stmieva. Pomaličky. No, pomaličky už dosť. Kam ideme teraz? Ideme na Šmiklavku. Áno, kam ideme teraz? Na Šmiklavku. Norko, kam ideme teraz? Na Šmiklavku. Nina, kam ideme teraz? Nina. Nina. No ideš, už máš zelené. Zabijem. Už máš zelené. Máš zelenú kápu. Povedz mi tvoje počty. Oh my god. Do čom mi bolo? Aké to bolo? Strmé. Tu môžete vidieť Pažiho prvýkrát chudého po veľa rokoch. Ešte, pokračuj. Stačí, si pozri na tie ruky. Vidíš tento megafón? Toto je iPhone 20. Čo, tak to aký veľký je ten iPhone? No. Super. Paži, čo je u teba na prvom mieste? Na prvom mieste je u mňa Kebab. Pre mňa je na prvom mieste štúdium, pretože kebyže nie je štúdium, nie som ani ja. Ježiši Maria, na prvom mieste u mňa je štúdium. Keby nebolo štúdium, nie som ani ja. Nájdete 3 rozdiely. Ja som vyrysovaný, ale není vyrysovaný, vieš ako. Natáče seba. Co ty? Ideme do Zetka. Možno sme tu, nevieme. Sme stratení. Čau. Starý, čau. Došli sme pozrieť. Ale to ešte neboli. no, čau. Ahoj. Čo, ty si v Praze? Ty kokos, parádne, to tu máš spravené krásne. Mám zatím nepořádek ještě, ale sleduj stůl. Oh.
Jak pán elektrický. Abys mohli ve sedě, takže to snížíš a jdeš normálně v sedě, světla zapneš, kamery, všechno. No a tam musíme nastavit Windows ještě. Takže nejsou. A teraz už budeš akože odtiaľ to všetko robiť? Ne, všechno ne, ale... No toto si mal normálne doma, nie? Toto to mám všetko... pořád, to stejný mám. Ja jsem koupil úplně to stejný, jsem koupil sem. Aha. A to stejný mám tady, abych byl to zvyklý. No, ale je to tak, že tady bych chtěl z hosty. Víš, že prostě už mám dneska i lidi, kteří se nechce zvát úplně domů a chtěl bych si vám udělat video, tak... Aha. Jasné. Prostě můžu, no. Zdravý svod. Ahojte. Zbohe, majte sa krásne, čaute. Ďakujeme Nikol, že prišla iba kvôli tomu, aby prišla za nami. Jo, a som takže budeš mi dát mínu. Jo, ďakujem. Stále on iba, aby sa stále pozeral na to. Furt. Jirka kazí deťom zrak. Áno, 4K televize, to je pekný. Na jej očička takhle zblízky. Snad sa vidíme čoskoro. No doufám, že jo? Tak zase přijdete do Prahy, tak tady a nebo v Bratislavě. Dole. Díky. Čau, tady se ukázali. Ahoj, čau. Maj sa, čau, díky moc, čau. Odchádzame z Prahy, Dano si splnil sen, lebo má fotku s Nikol. To bol vlastne cieľ tohto tripu, predaná. A Nikol s Jirkom prišli za nami, aj keď kvôli nám, hej, aj keď mali pôvodne úplne iné plány, takže si to veľmi vážime, ďakujeme. A už rýchlo makáme na buzov, totálne stíhame. Rýchlo, bežíme. Za 5 minút nám ide vlak, či bus. No tak čauže. Ale mekač by sme ešte mohli stihnúť. Odchádzame z Prahy a Praha ide plakať. Aha, aké je počasie. No teraz to práve nevidno. Tak to rýb. Takže už sme doma z Prahy. Nachádzame sa v Senci. Sme na Sibíri, pretože máme baranice a je tu zima jak... Jediný, kto má baranicu, si ty. Dobre, tak mám baranicu. Ty si jediný na A Sibíri. nemám hlas, takže to znamená, že čo? Že bolo fantastické. Že Praha bola fakt mega. Super víkend, super trhy, krásne mesto. Dobrá kolbasa. Opäť sme... A úžasný kolektív. Takže presne takto bolo v Prahe. A my už ideme domov, ideme spať, lebo sme spali 3 hodiny dnes. Alebo 2,5 alebo koľko. Takže rýb. Tak rýb. Takže rýb. Ak sa vám video páčilo, dajte like. A tuto niekde na mojej ruke máte odkaz na môj kanál, takže subscribe. A na budúce sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte. Čaute. Ale chcem povedať, že nám je super. Dneska Arsenal vyhral 5-1, Barcelona a Real 1-1. Ak by ste sa chceli dozvedieť viac o výsledkoch futbalovej ligy, tak treba ísť na web. Jednoducho. Proste na web.